Hľadáte miesto na relax na dosah ruky? Ponúkame vám na predaj tento pozemok s murovanou chatkou v záhradkárskej oblasti Hajnicovo nad mestom Liptovský Mikuláš. Záhrada vďaka vyrastenej zeleni vytvára prirodzenú bariéru a súkromie pred okolím. K dispozícii máte funkčný skleník aj dostatok miesta na záhradkárčenie. Samotná chatka v sebe ukrýva nečakaný potenciál. Stačí jednoduchá úprava interiéru a vytvoríte si moderné miesto na váš víkendový relax. Toto je priestor, kde si každý môže vybudovať svoj vlastný svet pohody. Ak vás táto ponuka zaujala, zavolajte nám a dohodnite si obhliadku.